Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Pozrite sa na zázrak, milosť nevysvetliteľnú. Ako je to možné? Počúvajte jej zvuk, ktorý nás obklopuje. Tak okúste a poznajte milosť tak sladkú. Svätých nabudí k spevu, zachraňuje a oslobodzuje i úbožiaka ako som ja. Boh vesmíru zišiel nižšie, aby zachránil moju dušu. On ma pozná úplne a predsa si ma vybral. Pozrite, moje oči boli zalesknuté, zaslepené, prikrýval som sa závojom. Ale jeden okamih zmenil večnosť. Jedna obeť, ktorú on priniesol. A ako bol on ranený, vyliečilo moje rozmazané videnie. Spravil som rozhodnutie a z otrhanca sa stal boháč. Zmena štýlu života, nový spôsob. Teraz hľadím na kríž, v bázni dvíham moje ruky. Ach, to je tak úžasné, tento skutok milosti. A nie je to len pre mňa, je to pre každého chalana a dievča. Ponuka platí pre celý svet, rozpadávajúci sa svet. Bezcitný, chladný, odsudzujúci, zmietaný vojnou, ktorom nariekajú siroty. Ako veľmi potrebujeme jeho milosť. Milosť, ktorá sa nedá nahradiť, napodobniť alebo odstrániť. Milosť, ktorú treba chváliť, milosť, ktorú treba ospevovať, milosť, ktorej sa nám dostáva zadarmo. Preto je teraz moja nádej istá, môj osud je spečatený. Vďaka sľubom tohto zaslúbeného, ktorý prisľubuje dobro, bez ohľadu na to, či si v tvojej najtemnejšej hodine alebo na výslní. Jeho láskavosť je transparent, ktorý sa vznáša po celú večnosť. A teraz je to iba záblesk toho, čo jeho sláva odhalí. Moja myseľ nikdy nedokáže pochopiť, čo jeho prítomnosť so sebou prináša. Ale smerujem na miesto, ktoré je pre mňa pripravené. Miesto, ktoré nazývam mojím osudom, liekom na našu zúfalú prosbu. Môj konečný domov je nebeský. Preto budem spievať večné melódie. Dovtedy budem čakať pripravený, vediac, že Boh ide predo mnou. Práve teraz sa pripravuje na môj príchod, kde mi bude po mojom boku. Haleluja, náš Boh kráľuje. Budeme spievať po večnosť. Kto sme my bez jeho lásky? Navždy ho budeme chváliť. Sláva Pánu na výsosti. Úžasná je jeho milosť. Vítajte vo vysielaní Chvála milosti. Volám sa Nick Hall, som zakladateľom pulzujúceho evanjelia. Sme tu, aby sme doniesli svetu Ježišovu nádej a vyslali evanjelistov podeliť sa o dobrú správu. Chvála milosti existuje ako oslava. Verím, že pred 2000 rokmi Boh spustil túto chválu milosti, keď Ježiš zomrel na kríži a porazil našu smrť, keď vstal z hrobu. Keď sa toto udialo, doslova sa rozhýril spevácky zbor ľudstva, aby oslavoval nie to, že my sme dosť dobrí, ale že Boh premohol hrob a vytvoril pre nás cestu. Teraz oslavujeme túto chválu milosti, spájajúca okolo piesne nazvanej Tak vzácna milosť, ktorá sa spieva už takmer 300 rokov.
Je to jedna z najčastejšie spievaných a nahrávaných piesní v histórii, prespievaná každým, počnúc od Elvisa cez Aretu až po Johnnyho Casha. Bola na Woodstocku, zaznela v Simpsonovcoch. Spievala sa, keď bol oslobodený Nelson Mandela a spievala sa predtým, ako mal Dr. King svoj prejav Mám sen. Toto je chvála milosti. Musíme si uvedomiť, že toto nie je iba o nás, je to o generáciách, ktoré prídu po nás. Stále si pamätám príbeh mojich starých rodičov, ktorí si poklakli na kolená a modliať sa menovite za každé dieťa a vnúča každú noc, aby sme pocítili Božiu láskavosť. Toto je rovnaký príbeh aj mojich priateľov Mil San Marcos. Toto je rodina, ktorá rozpútala svedectvo viery. Chcem, aby ste si to vypočuli v tomto rozhovore. Dobre, od môjho útleho detstva som vyrastala v dome, ktorého stredobodom bol Boh. A vďaka áno Ježišovi, môjho starého otca, a áno môjho otca, som mohla vidieť, ako boli závislosti a veci v našom rode zničené. Mala som možnosť vidieť znovu obnovenie, ktoré Boh do našej rodiny priniesol. A lásku Božiu, ktorá v našom dome pretrváva. Ale i tak, napriek tomu, že som vyrastala v dome, kde Boh bol tou hlavou, stále som cítila, že nemám s Bohom vzťah. A pamätám si, že v roku 2020 som konečne padla na kolená na konci mojej postele a povedala Bože, a to bolo prvýkrát, čo som kedy volala k Ježišovi a k Bohu. Toto stretnutie zmenilo môj život a otvorilo mi oči, kedy som pochopila, že Boh bol vždy verný. Dokonca i keď sa nepozeráme, on je tu. Vždy tu bol a vždy je verný. Prizerala som sa Božiemu zázraku v mojom živote, pretože sa môj starý otec rozhodol, že bude iný. Veľa ľudí si myslí, že ak mladí ľudia vyrastajú v kresťanskom domove, že možno nemáme až také silné svedectvo. Ale najväčším svedectvom je žiť život naplnený milosťou a čistotou. Teraz ako mladý muž som presvedčený, že najväčšou Ježišovou milosťou, ktorú som mohol zažiť, je to, ako sa dá poznať vyrastanie v domove zameranom na Krista, kde sa o Ježišovi rozpráva. Možno som v jednom okamihu nechcel mať s Ježišom nič spoločné, pretože som si povedal, vidíš tú milosť Božiu milosť. Ako rodina by sme mohli byť teraz v inej situácii, ale môžete vidieť, ako voľba môjho starého otca, ako povedala Valeska, zmenila celú generáciu. Za mňa to bolo rozhodnutie môjho uja. Vidím, že dnes mladí ľudia môžu žiť život plný lásky a radosti a bezúhonnosti. Že sa nepotrebujeme naplňať vecami zvonku. Mladí ľudia nepotrebujú drogy alebo sex, alebo uviaznúť v závislostiach. Nemusia žiť s depresiou a úzkosťou, že je tu Boh, ktorý zo svojej milosti zomrel na kríži. Zomrel za nás. On nás miloval prvý. Teraz je na nás, aby sme tento vzťah rozvíjali a prijali dar milosti pre náš život.
Jedna vec je pocítiť úžasnú Božiu milosť, keď ho prvýkrát zažijeme, no celkom iná vec je, keď prídu skúšky života. Nedávno sme si sadli spolu so Stevenom Curtisom Chapmanom a rozprávali sa o vrcholoch a pádoch a ako tam stretáme Božiu milosť. Rád by som, aby ste si vypočuli náš rozhovor. Máme takú ilúziu, že ľudia na pódiu, že to všetko majú domyslené a že všetko je skvelé. Tak je. A jedna vec je, myslím si, že zažijeme chvíľu alebo to obdobie obrátenia. Je to ako vzdávam sa. Ale potom je to ako to dobré chvíle a sú to ťažké chvíle. A za seba viem, že zrovna tie ťažké chvíle sú okamihy, v ktorých skutočne pochopíš ešte viac. Veci, ktoré nie sú správne v mojom srdci. A ako dobrý a láskavý a milostivý Boh je. A či by si sa trošku viacej podelil o tom, aká bola táto cesta pre teba. Spoznal som milosť Božiu ako dieťa, ako malý chalan a videl som zmenu. Premenu v mojom vlastnom domove. A potom som vyrastal. Ako my, mnohí z nás, spievali sme, ak sme vyrastali v kostole, spievali tie skvelé piesne, ako tak vzácna milosť a chválu. Vyrastal som na chválospeve, kde sa píše, že každý deň s Ježišom je sladší a všetky z tých, tak veľa z tých chválospevov hovorí o tom, veď vieš, som tak šťastný v Ježišovi, že ako dieťa proste spievaš, každý deň bude lepší a lepší. A potom to praktikuješ, potom v živote narazíš na veci, veď vieš, ktoré začnú viesť k tomu, no počkať, ako sa toto s tým zhoduje. Počuli sme to evanjelium, Boh ťa miluje a má pre tvoj život ohromný plán. A je to pravda, každý kúsok toho je pravdivý, ale jeho ohromný plán, ak sa začítame v písme svetom, zistíte, že Ježiš hovorí jeho učeníkom, vo svete budete mať súženie. A tak viete, že to je tam, kde pocítite moju milosť. A samozrejme vrcholom je Pavol, keď povedal, prosil som Boha, aby odo mňa zobral toto utrpenie znovu a znovu. Niečo, čo zažíval jeho slabosti a hovorí. V mojej slabosti sa prejavuje jeho sila dokonale. Naučím sa vystatovať mojou slabosťou, aj keď si želám, aby som toho bol zbavený a Boh to odo mňa odňal. Potom ten úžasný, neuveriteľný verš. Odpovedou je moja milosť stačí. Moja milosť je postačujúca. A ja som mal mnoho okamihov. Jeho milosť je postačujúca v mojom živote a na mojej ceste. Ale tá jedna, o ktorej niektorí ľudia vedia, ak vôbec poznajú náš príbeh, to už je teraz 15 rokov späť, čo sme stratili našu najmladšiu dcéru niekoľko dní po jej 5. narodeninách. Odišla nám veľmi tragicky po nehode v našom dome a očividne, veď to poznáš, to zápasenie s tým. Dobre, ako môže byť Boh dobrý? Ako sa s tým vyrovnáme? Ako toto prežijeme? Najväčšou otázkou je, môžeme toto prežiť? A skutočne, musel som s piesňami, ktoré som dovtedy napísal, zápasiť veľa. Môžem stále spievať piesne o Božej milosti a vernosti a láskavosti. Kvôli tejto teraz hlbokej strate, smútku, zmätku, veciam, ktorým nerozumiem. A skutočne som sa začal stotožňovať so žalmami spôsobom ako nikdy predtým. Žalmy, ktoré ospevujú veci, ako sú dokedy, ó Pane, budeš nám na stále zabúdať. Som vďačný, že to je v Biblii. Vďačný Bohu, že to nevynechal. Ak by som bol ja písal túto knihu, to neodráža príliš dobrého, možno by sme to mali vyňať. Ale je to tam. Pavol hovorí, vezmi to odo mňa, Bože, vezmi to odo mňa to utrpenie, prosím. A on povedal, stačí ti moja milosť. Nevezmem ti toto utrpenie, alebo nemôžem ani nič iné v tejto chvíli, ale budeš dôverovať mojej milosti. A moja skúsenosť s týmto a učinenie rozhodnutia, že budem pokračovať v spievaní týchto piesní a hlásiť a vyznávať to, pretože v týchto situáciách je to jediná vec, ktorú máme, čoho sa môžeme držať. Milosť Božia. A kým toto nie je to jediné, čoho sa môžeme držať, neviem, či tomu skutočne rozumieme. Ak to naozaj chápeme, a ja nehovorím, že rozumiem tomu a chápem to. V žiadnom prípade, ale to sú tie chvíle, keď sa to dostáva oveľa hĺbšie, to sú tie okamihy, kedy apoštol Pavol hovorí a povedal mi, moja milosť je postačujúca a ja ju mám, to bude jediná vec, ktorá ma udrží, až dokým sa nestretnem s mojou dcérou, dokým neuvidím jej tvár Ježiša. Týmto životom budeš krývať a predsa stále zisťuješ, ja som to ináč zistil. Naozaj,
Jeho milosť je to jediné, čo nás môže udržať, keď sa náš život úplne rozsype. Tak dobré. And the Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and my portion be, as long as this life endures. Často ľuďom hovorím, že moja najobľúbenejšia vec na nasledovaní Ježiša je zároveň mojou najmenej obľúbenou vecou na nasledovaní Ježiša. A možno sa čuduješ, o čom tento chlapík hovorí. Ide o toto. Vyrastal som na vidieku v Severnej Dakote. Nežil som dokonalý život. Pokazil som veľa. Stváral som to, čo som nechcel, a vyrastal som s veľkým pocitom viny a hanby. V podstate som bol nábožensky založený, chodil som do kostola, ale iba som prežíval. Dokonca som bol i vodca mládežníckej skupiny. A predsa moje srdce bolo tak často voči Bohu zatvrdnuté a pripadal som si falošný. Preto ľuďom hovorievam, že moja najobľúbenejšia vec na nasledovaní Ježiša je to, že privíta každého. Dokonca i človeka, ako som ja. Túto časť teraz milujem. Milujem to, že Boh ma pustil dovnútra. Je to, ako by som sa nemohol dostať do klubu. Vstupné bolo príliš vysoké a niekto prikročil a zaplatil mi vstup. Ježiš otvoril dvere. Milujem to. Ježiš privíta každého, dokonca i ľudí, ako som ja. Keď spievam pieseň, tak vzácna milosť, že? Tak vzácna milosť, aký sladký to zvuk. Proste milujem, že on zachránil i ubožiaka, ako som ja. To je to, čo mám najradšej. Ale je to zároveň aj mojou najmenej obľúbenou vecou. To, že on privíta každého, dokonca i ľudí, ako sú oni. Všetci máme takých ľudí. Však tých ľudí, ktorí nás štvú a z ktorých šalieme a súdime a pozrieme sa a povieme si, naozaj ich nemusím. Keď otvorím písmo sväté, vždy mi to pripomenie, že to, ako vnímam týchto ľudí, vypovedá viac o mne, než o nich, pretože úžasná Božia milosť siaha tiež aj ku ním. A to je to, prečo v 18. storočí na Nový rok John Newton napísal túto pieseň. Prvýkrát ju zaspieval v kostole. John Newton bol komplikovaná osoba. V podstate sa nazval najväčším rúhačom jeho čias. Nadával ako pohan a bral Božie meno nadarmo. A okúsil všetky druhy hanebnosti. V skutočnosti sa dostal aj na otrokárskú loď, bol kapitánom takej lode a roky s ľuďmi zaobchádzal zle, až kým nedošlo k stretu, pri ktorom volal k Bohu. Vyzeralo to, že loď stroskotá. Niekto na lodi šiel cez palubu a on zvolal k Bohu. Povedal: Bože, zmiluješ sa nado mnou, zmiluj sa nado mnou. Toto slovo milosť je, keď prosíme Boha, lebo vieme, že si jeho dobrotu nezaslúžime. Zaslúžime si jeho súd. A preto John Newton zvolal: zmiluj sa nado mnou. A 10 ročia neskôr, keď bol pastorom v kostole a jeho život sa zmenil, napísal túto chválu: tak vzácna milosť. Je to tá úžasná Božia milosť, ktorá sa k nám rozprestrie a zmení nás. Vtedy John Newton toho dňa, keď prednášal túto chválu jeho kostolu na vidieku, poukazoval na Dávidovú modlitbu v prvej knihe Kroník Paralipomenom. Dávid hovorí toto: Bože, kto som? Kto som ja a kto je moja rodina? Že na nás pamätáš? Toto je príbeh celého ľudstva. Ja i ty si zaslúžime hnev Boží. Prečo? Pretože klameme, podvádzame, kradneme, ohovárame ostatných, prechovávame v našich srdciach nenávisť a niekedy tou osobou, ktorú najviac neznášame, sme my sami. Som presvedčený, že to je to, prečo Ježiš, keď sa podelil o najväčšie prikázanie, za prvé, milovať budeš Pána svojho Hospodina celým svojim srdcom, dušou, myslou a silou. A za druhé, naučíš sa milovať svojho blížneho ako samého seba. A ja i ty tak často seba nemilujeme, alebo o sebe láskavo ani trochu nezmýšľame. Osoba, ktorá potrebuje milosť najviac, som ja. Práve preto tá úžasná milosť prichádza. Boh nám prichádza v ústrety, i keď nie sme dokonalí,
A preto je táto chvála milosti to, čo je. To je to, prečo každý od Elvisa Presleyho, cez Johnnyho Casha až po Arethu Franklin a dokonca i Neda Flandersa zo Simpsonovcov naspieval túto pieseň, pretože je vyliatím srdca celého ľudstva, aby sme mohli zažiť úžasnú Božiu milosť. Hoci si zaslúžime smrť, on nám dáva život a lásku, zmení nás od piky. A to je to, prečo apoštol Pavol hovorí, že sme spasení milosťou. Je to úžasná milosť, je to chvála milosti, že sa môžeme spolu stretávať každý kmeň, každý jazyk a národ a nevystatovať, koľko peňazí máme, alebo i nemáme, aký sme dobrí, alebo i nie sme, veci, ktoré sme spravili, alebo i ktoré sme nezvládli. No ani to všetko, čo sme urobili, nestačí. Preto potrebujeme Božiu milosť. A práve to je to, čo odlišuje Ježiša a kresťanskú vieru od každého iného náboženstva na zemi. Že každé iné vierovyznanie na zemi, každý iný systém viery na zemi hlása, musíš urobiť všetky tieto veci, aby si bol pre Boha dosť dobrý. Ak budeš chodiť do chrámu dosť často, ak budeš dostatočne navštevovať kostol, ak budeš prichádzať do mešity, ak sa budeš dostatočne modliť, tak potom možno už budeš dosť dobrým. To je vyčerpávajúce, nikdy nekončiace, spochybňujúce moju večnosť, spochybňujúce môj vzťah, moju existenciu, naozaj ma on miluje a nič nie je dosť. Ale ten rozdiel u Ježiša nie je v všetkých tých veciach, ktoré musíš pre Boha spraviť. Je to o tom, že Boh prišiel a spravil to za teba. Biblia hovorí, že len veľmi zriedka niekto položí život za dobrého človeka, ale Boh ukazuje svoju vlastnú lásku pre nás v tom, že kým sme my boli hriešni, Kristus zomrel za nás. A Pavol hovorí, milosťou sme spasení, skrze vieru je to dar. Nie je to zásluhou, takže sa nikto nemôže vystatovať. Nie sme tu preto, aby sme boli lepší alebo sa chválili, že sme lepší. Sme tu preto, aby sme sa chválili Ježišom, že je lepší. Ježiš je toho hoden. Ježiš zvíťazil nad hriechom. Ježiš porazil smrť, Ježiš žije. A to, že žije, tým volá teba a volá mňa, aby sme sa vrátili domov. Toto je tá chvála milosti, pieseň, ktorej súčasťou môžeme byť ja i ty, že nás zachránil, že nás vyslobodil, že nie sme tým, čím sme kedysi boli. Sme už tým, ktorými chceme byť? Nie. Ale sme na ceste do nášho domova. Toto nie je posolstvo zahanbenia a odsúdenia. Toto nie je viac o zatratení. To je pozvanie prísť domov. Pozvanie stať sa novým človekom. Pozvanie zažiť nepodmienečnú lásku. Pozvanie uvedomiť si svoj skutočný potenciál. Vidíš, toto som si nedávno uvedomil, že je to istý druh kódov, ktoré uľahčujú život. Čím som bližšie k Bohu, čím som bližšie k Ježišovi, tým viac sa stávam tou konečnou verziou, pre ktorú ma Boh stvoril. Nie tým, že sa viac snažím, nie vďaka lepším skutkom. Nie dokazovaním toho všetkým ostatným alebo zhromažďovaním si účteniek, ale prijatím milosti Božej, ktorú si nezaslúžim a uvedomením si, ako ma miloval. On za mňa zomrel. Hovorí, stačím ti ja. A hovorí, ty si dostatočný. Preto chcem, aby si dnes počul, že ťa Boh miluje, že ťa Ježiš miloval tak veľmi, že za teba zomrel na kríži, že porazil tvoj hriech a hanbu. Možno si deprimovaný, možno premýšľaš o samovražde. Chcem, aby si vedel, že tvoj život má cenu žiť, že Ježiš za teba zomrel a že je nažive a že ťa pozýva, aby si sa stal novým človekom. Aby ťa Boh narovnal. Viete, Biblia hovorí, že ak svoje hriechy vyznáme, on je verný a ten pravý odpustí nám. Neprichádzame, aby sme hovorili, že sme dokonali. Neprichádzame, aby sme predstierali. Prichádzame a hovoríme, Ježiš, nemôžem uveriť, že táto úžasná milosť je pre mňa. A tak sa dnes teším, že vás môžem pozvať do toho najúžasnejšieho vzťahu v histórii celého ľudstva. Teším sa, že ťa môžem pozvať do tejto chvály milosti, že tvoj hlas bude súčasťou tohoto skvelého speváckeho zboru. Povedz, bol som stratený a teraz som nájdený. Bol som slepý
ale teraz znova vidím. Toto je milosť Božia pre teba. Toto je milosť Božia pre mňa. A je to Božia milosť do každého kúta zeme, lebo neexistuje žiadny kút sveta, kde by milosť Božia nedosiahla. Na svete nie je jediná osoba, ku ktorej sa Boh nemôže skloniť a povedať: milujem ťa. Preto vás chcem hneď teraz vyzvať k jednoduchej modlitbe, iba sa s Bohom rozprávať, predstúpiť pred tvojho stvoriteľa a povedať: Bože, potrebujem ťa. Potrebujem túto milosť a tak sa môžeme takto modliť. Chcem, aby ste sklonili vaše hlavy a pomodlili sa teraz so mnou. Ježiš, potrebujem ťa vo svojom živote. Bez teba to nedám. Verím, že si za mňa zomrel na kríži. Že žiješ. Vstal si z hrobu. Žiadam ťa vo viere, aby si ma naplnil tvojim Duchom Svätým. Odpusť mi moje hriechy. Dovol mi nažívať tvojej milosti. V Ježišovom mene sa modlíme. Ámen. Ak vám Boh počas tohto programu prehováral a vy Ježišovi odpovedáte a hovoríte: chcem byť súčasťou tejto chvály milosti, chcem, aby ste nasledovali pokyny nižšie, nemôžeme sa dočkať, až sa s vami porozprávame. And my Redeemer is faithful and true, and everything he has said he will do. And every morning his mercies are new. My Redeemer is faithful and true. Jesus is faithful and true. Chvála milosti je celosvetová kampaň spájajúca cirkev a ľudí z každého prostredia, aby zažili milosť ponúkanú skrze Ježiša. Chceme, aby ste pripojili váš hlas a váš príbeh. Môžete tak spraviť online na anthemofgrace.com. Sú tam tiež odkazy a nábožné zamyslenia a ďalšie pokyny. Tak to teraz navštívte.